Krásny dobrý deň, milí spoluobčania. Prinášame vám informácie o dianí z našej obce v pokračovaní nášho videožurnálu. Je to už takmer rok, čo nám slúži nová spoločenská miestnosť so zázemím v kultúrnom dome, ktorú sa podarilo vybudovať vďaka nenávratnému finančnému príspevku vo výške takmer 30 000 eur z programu rozvoja vidieka od Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka a Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Využiť túto našu spoločenskú miestnosť s kuchynkou môžu všetci občania na rôzne kultúrne, spoločenské, rodinné a vzdelávacie aktivity alebo schôdze. K dispozícii sú sociálne zariadenia, možnosť inštalácie projektora alebo samotné pripojenie na Wi-Fi. Vďaka podpore OZ Sovy máme k dispozícii umývačku riadu a časť nového inventáru, ktorý je rovnako k dispozícii všetkým občanom kuchyne. S úpravami v Dome kultúry sme ešte neskončili a ani cez leto nezahálame. Veľmi sa tešíme z využívania nových priestorov našimi organizáciami a najmä našimi deťmi. Volám sa Juraj Bujna a tento týždeň organizujeme tábor pre deti z kuchyne. Tábor sa koná od pondelka 5. augusta až do piatku 9. augusta. Je to denný tábor, program zameraný aj na tancovanie. Mali sme tu hostia, národného trénera v breaku a tiež sme mali majsterku Slovenska v breaku, sme mali tréningy, taktiež ideme dneska napríklad do Bratislavy, navštívime Cyberjam arénu. V rámci programu sme boli navštíviť aj naše kuchynské lesy nad priehradou. Mali sme tam urobenú dračiu cestu, ktoré deti museli prekonať rôzne prekážky, ako nájsť zlatý meč a podobne. A na konci tejto dračej cesty musia nájsť poklad. Na konci sa snažíme deťom poslať odkaz, ktorom vlastne šírime do sveta, aby sa deti mali radi, aby navzájom spolupracovali a tak ďalej. Vlastne od 1. augusta, od štvrtku do soboty tábor. Bol to taký tábor letný, trojdňový, denný pre deti od 1. až po 6. ročník. V takom kresťanskom duchu sa konal. Vytvorili sme ho alebo zorganizovali Červený kríž Kuchyňa v spolupráci s animátormi z kuchyne a v spolupráci s animátormi zo Sološnice, zo združenia Laura. Témou tábora bola rozprávka, ktorú asi všetci poznáte, o 3 grošoch. Prvý deň bol o vďačnosti, druhý deň bol o radosti a asi ten najdôležitejší deň bol o takej obete. Deti zbierali také symbolické groše, alebo dukáty to nazvime, za svoje aktivity, za tvorivé dielne, za rôzne stanovišťa, za pohybové úlohy. Keď mali dostatočný počet dukátov, si kúpili mapu od pokladu. Pokladom bolo toto úžasné tričko, ktoré mám na sebe. Vznikol z toho taký krásny slogan, že len 3 dukáty v sebe maj, ďakuj, raduj sa a pomáhaj. A o tom bol vlastne celý tábor. Chcem veľmi pekne poďakovať aj obecnému úradu za poskytnutie priestorov kultúrneho domu. Takisto ďakujem základnej škole v Kuchyni za poskytnutie priestorov jedálne a za poskytnutie priestorov školského areálu. A veľká vďaka ešte patrí našim animátorom, ktorí túto činnosť, túto misiu urobili dobrovoľne pre deti. Veľká vďaka. Aktuálne pripravujeme 7 projektových zámerov týkajúcich sa čerpania príspevkov a grantov. 2 projekty sa týkajú navýšenia kapacít základnej školy, 3 projekty sa týkajú zlepšenia techniky, vozového parku a triedenia odpadu a 2 projekty sa týkajú využitia vodozádržných opatrení a enviro a kvality života našich občanov. Veľmi sa teším z dobrej správy a to, že nám bol schválený nenávratný finančný príspevok vo výške 22 290 eur na kamerový systém v našej obci. Čakáme na podpis zmluv, hneď potom začneme s procesom verejného obstarávania a pevne verím, že do konca tohto roka sa budeme tešiť z funkčného kamerového systému v našej obci a s tým spojenou zvýšenou bezpečnosťou. Rada by som vás pozvala na pripravované akcie, a to na svätú omšu pri kaplnke svätého Rocha, ktorá je unikátom, v piatok 16.8., 31.8. na rozlúčenie s letom a hráve po obede nielen pre deti, 7.9. na priehradu a na memoriál kuchynskej varešky a súťaž vo varení gulášu a v nedeľu 8.9. na kuchynský blšák v priestoroch Starej Fary spojený s prezentáciou krosien. Dúfam, že sa vám táto forma informovania páči. V prípade otázok či námetov nám nechajte pod videom komentár alebo ma kontaktujte mailom na adresu starosta@obeckuchyňa.sk.
Už teraz sa teším na ďalší videospravodaj, v ktorom vám prinesieme novinky z našej krásnej kuchyne. Želám vám krásne leto!